Rozumiete mi? Vy mne rozumiete? Vy mne rozumiete? Chorý, zdravý. Chorý, zdravý. Chorý, zdravý. Keď sú malé deti, posunkujeme zdravý. V tom zmysle ako silný, zdravý. Pýtam sa, ste chorí? Vy chorí? Alebo poviem po slovensky, vy ste chorí? Vy ste chorí? V posunkovom jazyku zvratné zámena sa, ste, si a tak ďalej sa neposunkujú. Kedy, prečo, koľko. Kedy. Kedy. Prečo. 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 Koľko. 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 Alebo koľko. Môže byť jeden posunok, druhý posunok. Koľko. Koľko. Ste tehotná. Vy ste tehotná. Ale keď ukážete brúško, to je v poriadku. Vy ste tehotná. Boli ste tehotná. Boli ste tehotná. Pamätáte časovú čiaru? Teraz. Dnes. Tu. Bude. Bolo. Čo je predo mnou, to ešte len bude. Budúci čas. Teraz. Tu. Dnes. Prítomný čas. Bolo. Minulý čas. Keď bolo veľmi, veľmi dávno, tak viackrát. Máte deti? Máte deti? A zase ukážeme prstom na toho človeka, ktorého sa pýtame. Vy máte deti? Mám jedno dieťa. Mám malé dieťa. Bábätko. Mám jedno dieťa. Vy máte 3 deti? Počkajte v čakárni. Vy počkajte v čakárni. Nemusíme ukázať čakáreň, vedia, že vonku. V čakárni. Vy čakajte v čakárni. Alebo v čakárni. Vy choďte do čakárne. Čakať a čakáreň podobné sú posunky. Artikulujte, dobre? Koľko vážite? Akú máte hmotnosť? Vy? Koľko vážite? Koľko vážite? Aká hmotnosť? Koľko meriate? Koľko meriate? Výška. Vážim 60 kg. Ja vážim 60 kg. Meriam 170 cm. Meriam 170 cm. Co ma? Schudli ste? Vy ste schudli? Pribrali ste? Vy ste pribrali?